Jdeme dělej. Jdeme na asasína. Já jsem driftoval. A teraz jdeme toho asasína. Tak je to po cestě. Lebo jdeme až úplně dole. Čo jsem pochopil. Úplně? Úplně. A právě jsem padol. Padel si? Padol jsem. Koľko sme neboli na tejto diaľnici? Ani neviem. Ha? Tady to niekde je. Hm? Ty si tu so mňou. Ty sa nehambíš. Jupi! Ne! Čo sa deje? Ja som spadol do miestnosti, kde sa spavnul ten typek. Hej. Ja počkaj, tu je aj ten veliteľ. Je tu. A nie. Veliteľ je až ďalej. Je tu, nie? Tu sú tie vražedné týmy. Veliteľ je až ďalej. Ďalej. Súpaj vežiček! A to sú aký easy oproti tým na druhej diaľnici, toto sú tie level 35-ky ešte len. Hej. No, sú tu aj level 38-ky. No jo. Sranda. Ty chuza, ich dávam na ranu, keď im dám headshot. Riker otvoril krabicu. Oh. Riker má rád krabice. Ne. Oh. Au, to štípe. Jak moc to štípe? Takže ma to svrbí až na zadku. Aj, aj. Tak to už je znovu. Dobré. Ale zaujímavé, kde je ten asasín? Hašašín. Ó, Gatling strieľňa! Páči sa mi, keď niekoho strieľam a neuberám mu. Páči sa mi, že nevidím, kde je ten hašašín. Aj. I am so bad in this game. No. You are so good in this game. Už ťa otravujú? Áno. Pretože you are so good in this game. Okay. You are so good in this game. No si, no. No, ty si. Ty si, čo ja? Ja priemerne ja... tu viac... Ja tu viac priemerne zomieram. Ani nie. Á.
karabum! A kde je ten... asasín? No vyzerá to, že... neviem. Alebo že my ich musíme všetkých vystrieľať, lebo tu je, že prežiť tým, Harry. No ale to prídu tí asasíni, myslím, či? Asi ich privoláme, alebo čo? Aha! Takéto niečo sme nehľadali? No. Aha. Čo to? Aha. To je divné. Asi budem musieť všetky vyzabíjať. Jaj, že by tu ten quest iba končil, alebo čo? Nie, ja myslím, že ich musíš všetky vyzabiť a potom príde ten hlavný. OK. Aspoň myslím, neviem. Keďže tam je tým, ani tam len samostatný. Lenže ten prvý tým tam prišla nejaká sasinka asi. Máš pravdu, dobre. Tak ideme hľadať, no, chvíľku, no. Mŕtvy, mŕtvy, mŕtvolá. Tento sa možno trošku hýbe, tak už sa nehýbe. To bol asi iba nervový systém, alebo čo? To nevadí. To vieš, to je ako zarazená sekera Gimliho v Uruk-hajovi. Proste trošku sa hýbe, keď pohneš to sekerou, no. No. No ja koukám, kde koukám? Nikto nikde není. Prečo toto vôbec svieti? No ja neviem, prečo to svieti. Asi sa tam má niečo aktivovať, ale je to bugnuté. Už, tak sme tu asi stáli zbytočne. Až si môžeme ísť tomu mostu, či? No, tak není iná možnosť. To je svinstvo. To je také svinstvo. Jaj. Pam pam param pa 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 pam. Jaj. Tak si laškám, bude všetko veselé. Pam pam param pam pam param. O. 39. Čo 10-9? 39. Čo 39? Úroveň tam má nepriateľ. Mal tam nepriateľ úroveň 39. Jaj. Deep Fathoms. Tam sme už boli, nie? Tu sme začínali, myslím, toto DLCčko. Nie. Prvá oblasť. Nie. Prvá oblasť je tam... Tu sme boli u Moxy. Tá základná je úplne oblasť, že by? Jaj. Pardon. Teda boli sme tu, no. Ja som si to popletol. A išli sme sem za Moxy, nie? Áno. Tu je Moxy. Tam niekde... Tu niekde má ona ten svoj bar. Teraz dole alebo hore? Vyzerá to, že dole... Je to na prízemí. Upí! Banditi! O čo sa tu snažíte? Ježiš. Wow. Musíme vystúpiť. Au, dostal som raketu do zadku. Bohužiaľ, pane, vaša to starici musí vystúpiť. Nesmiete byť pohodlný. To starič? No dobre, no. Vaša teda ťažkáriť. BS, nebude satisfakcia, zláriť. Nebude satisfakcia. Zláriť. Bad ass. Aktivovať most. No dobré. Aha.
No jo, tuto som sko... No jo. Hey, so I guess I was wrong. Sme sa dať kód. Mám sa robiť teraz most. The Admiral just made me French toast out of a sock and some friggin' gum. Tomu mostu nebudem dôverovať. Ale budeš. Sorry. To je hnusný most. Nemáš na výber. No dobré. No dobré. No dobré, šéfe. Tam, za nami! Nie tu. No, to za tu. Cúvať. Jak cúvať? No veď. Trošku naspäť a doprava. Dobre, kašľam na to. Ideš ty šoférovať. No dobre, no. Au. Volant. Uup. Dobre. Pretočiť. Uup. Ta-ta-ta. Majte sa! O, to tam nejde, to tam musí ísť! O, ještvite ma! Čo sa stalo? Tam sa nedá ísť autom. No. Ja viem. Wow. Dobre, keď vieš. Teraz keby si sa prepadne. Škoda. Ale môžem doskočiť, keď chceš. Doskoč, ja ťa teleportnem. Geronimo! Nie? Trafí ho raketomet alebo nie? Nestihnem, lebo už ho dal odpočet. Keby si dal tapko, tak by sa ten odpočet zrušil. Wow! Čo zase wow? To je pekná oblasť. Pekne hnusná. A tu máme aj tie vedľajšáky. Yes! Nie. A máme tu zbierať nejaké echa. Prvý je niekde tu blízko. Ohoj! Ne! Wow. Nechoď nikam, dcere. Počkať. Dá sa, synka. Je príliš rýchla. Charlie už ju zabijí. No dobré. Pred tebou! A za tebou! Počkať, tu bolo niekde to echo. Hluché echo. Tady! Tady! General Knox update to Admiral Mikey, log file number 1. I've just arrived on Pandora and have been investigating where Commandant Steele failed. I mean, other than getting impaled by a plate of calamari. Admiral, I expect orders as to my commission soon. Tam sa dá skočiť? Why will I receive them? Nedá. General Alfonso Knox, out. Hehe! Upi! Druhé echo je naše! General Knox update to Admiral Mikey, log file 2. Do I really have to say that every time? Seems a bit verbose when updating you on my current actions and ordeals. Anyway, perhaps this is some kind of a joke, sir. I've begun stockpiling the munitions for what I believe to be the mission at hand. That is, retaking Pandora to ensure our control over alien technology, which ensures our intergalactic dominance. When I received a package from you marked orders, urgent. Its contents included a mixtape, 14 sponges, and what I believe to be melted chocolate. I expect this situation to be rectified shortly. General Knox, out. All right, sure, Dad, you're out now.
Super. Čo je super? A tam, kde je to tretie echo, by aj veliteľ Ajax. Vedľajšák? Áno. Dobre. Tam pôjdeme do tej veže v diaľke? Ty jo. Ja neviem. Ten, tu si nehral DLCčko, čo? Ne. Okej. Tu som sa dávno na to vykašľal. Čo to bolo, príliš ťažké alebo čo? No. A blbé zbrane, blbý run, všetko. Blbé zbrane? A plus som nemal ako ich zohnať lepšie, keďže som mal všetky DLCčka hotové, hlavný príbeh hotový. Wow! Devastátor! Kde to je? Kde to je? Okej. Zabí devastátora. Ako to mede príliš slabý. Ďakujem. Príliš silný. Zabijem veliteľa aspoň. Prebi. Tak veliteľko. Nehyb za chvíľku. Zabil si ho? Nie. Nemusí lítať. To je raketiak. Bas raketiak. Wow. To bolelo. Dobre, to by sme mali. A ešte kde je tam to echo? To sú traja devastátory tam. Áno. Jeden je domu BDS. Čože? Oh, aspoň vyzerá krajšie. Dobre. Beriem echo, zdrháme. Dobre. Oh, for God's sakes, I'm not saying that anymore. Jeez. I still have not received further mission orders despite re-establishing the Crimson Lance outpost on the highway to ensure the security of the depot and control transportation. I even retrofitted our soldier force with newer and more energy efficient weaponry, increasing our efficiency by 12%. 12%, výborne, generál. I expect a full report within the hour. 12%. Or I will be bringing. No, zvýšil efektivitu vojakov o 12%, výborná práca. Je tak. Okay. Treba ísť hore na diaľnicu. No veď, potom tam teraz idem. A je tam aj dokonca všetko, aj tie echa. Ty vidíš všetky lokácie tých ech? Hej. Je tam cez most, kam smerujeme. Môžeme stať na chvíľku pauzu? Na čo? Joj! Upí! A idem na tento dlhý most. Dlhý? Široký? A bystrozráky? No vyzerá dlho! Ja som skôr tlstý. Prečo? A vlastne, krajšie pomenovanie je to široký, že? Áno. Devastátory! Pomoc! Tak ich zabí? Idem hľadať echo. O nie. Sami vojaci tady? Prečo ma to šokuje, keď je to ich stanica, že? Up. Dobre. Škoda.
Nevšimol som si jedného typka skôr. To niekedy tak naštveš, keď sa ten jeden schová, že? No. Zabij devastátora, šáro. Jeden, ktorého dáš. No, nie. A pozri, už mám polovicu života dole. Nebuď pusy. Pusy buď. No to je fajn. Jej, echo. I'm not sure if I've offended you in some previous life or exactly revenged by watching me unravel it seems. I received your sit rep written with magic marker on the head of a cupcake. Kočky sú úžasné, čo? I did work my entire life in this position. Ale boli v nejakom jedle, čo som pochopil z toho, čo tu počujeme. Praje veľký šmejde dole. OK. Nemáš za čo. Je tu ešte dačo okrem toho? Lucky Assassin? Zdá sa, že tu... No asasíni... Nespustili sa žiadny. Keď som bol hen tam hore. No ale že či ti to ukazuje? Neukazuje to nič. Ono to ukazuje naspäť tam, kde boli, kde bol ten, no, to, čo sa nám zdalo ako zabugované. No tak. Takže na tejto stranici vyžení, takže môžeme ísť ďalej. Bolo tu iba, bolo tu iba tu echo, no. Asasín! A je tu ďalší, hej? Predposledný. No, tak sú tu Helikon, hej, to by malo byť ono. Jej, tá skáče. Ešte k tomu je Devastátor. No tak. Kujem! Ale kde je tá Helikónová? Tu je. No. Bežička. Dobre, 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 dobre. Poď, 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 poď. Výborne. Ďakujem. Tak. Okej. Devastátor to skýta. Alebo nie. Páči sa mi, ako puška oberá viac Devastátorovi ako raketomet. Tak, tie raketomety sú odjak živa blbé v Borderlands hrách. Aha, tak dobre vedieť. Pozri sa tam, vidíš vysoký damage, vieš, ale... NE! Ona ma odkopla! Ale je mŕtva. Ahoj. Naozaj? Naozaj? Tak, tak už iba nejaký Team Harry a máme to. A ešte Echo. Echo je niekde tým smerom, kadiaľ ideš. Uhuhu. Tyjo, čo sa tam stalo? Nič, je tu iba PD z obránca. Okej. Okej, tu. A dobre. Zajte to zvihnem. Kudne. Sa mi vždy páči, že ťa zodvihnem a hneď ma zhodia. No a to sa stáva. Jaj. O, posledné echo. To je posledné. Jaj, posledné. Vážne. Ja si myslím, že to bude len predposledné.
A šťastie už posledné. O! I know I said I wasn't gonna update you again, you brainless muppet. But I thought I would share the news that former agent Athena has been working with the quartet of Dalton. Parta Oslu. Sme Parta Oslu. Sme Osly. Yeah, yeah. That was before you. Najlepšie, kebyže som ten Oslík zo Šreka. Už tam budem. Už tam budem. Ne! Ne! No. Môžeš piť, prosím ťa. Chvíli, sticha. Ja som neprerušil cestu, oni ju prerušili za mňa. Ja viem, vidím. Nejak by som začal kričať. Teraz to preruším, na schvál. Crimson Armory. Jo, zbrojnica. Že by bol čas na upgrade zbraní. Že by bol čas na finále DLCčka. To je finále toto? Malo by byť. Aha. Tak. No nebolo by zle. Final boss je... Počkať. Aha. Keď sa pozrieš na mapu. Úplná boss arena tam dole. Čo? No? Poď. Ja viem. Však... Tak ten generál Knox je logicky už aj podľa názvu hlavný záporak, či tým pádom musí to byť koniec. Stretneme pána generála. Knoxa. Uuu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 u
dokonca. Wow! To je on. To je on! Počkaj, on má 3 metre. Ale to je len Oblak. Ten doutník. Jak? Jaké cigáro? No hezky. Jaké cigáro? Trošku overkill ta raketa hore. Well, that's just inappropriate timing. I got tired of waiting. It was open to be dead before you got here. I can't stand this place. Make you a deal. If you best me in this fight, which seems likely, maybe you could just blow the planet up entirely. Kill all of them. That's the fairest thing to do. Nemá pondelky! Má pravdu. Charlie, máš rád pondelky? No, ak zle vstaneš, tak nemáš rád nejaký deň, nie? Ten bosák je ako bullet sponge. Ah! No jo. Generále! Ja tu nie som! Ty jo. A docela dobre mu ubierame. Že to nebude až také easy, že to bude táto fáza ako tý zombikom. Ešte keď mu dáš kritikál do tej hlavičky. Podľa mňa to nebude jediná fáza, jo. Ďaž moc ľahko. Aha. Podľa mňa vravím, ja neviem. Ja som to nedohral. Jeda! Prišli devastátori! Tvoji kamarádi. No, už nás nezvláda sám, tak pozval kamarátov. No tak možno to bude aj na fáza, ale na čo by tam bol dole ten ďalší ony? Tá ďalšia arena, vieš? To by to je nelogické. Pravda. Zakázaná zóna? Očividne sme sa sem dostali. Ja vám dám zakázanú zónu. Generál, tu som, pikabu. Pikabu. No a čo, no? Dobre. Chcel som sa s ním hrať na skovávačku, ale prišiel devastátor. Zvihnem ťa? Ja to zvládnem! Posledný dých! Ja
Zastavím devastátor! Ďakujem! Nemal by som strieľať z raketometu, keď je vedľa mňa nepriateľ. No, to by si veru nemal. Lebo to ma práve zabilo. Ani nie ten nepriateľ. Dobre, devastátor... dole. Ale ešte nie, dokeľu posl... Tyjo. Tyjo, to je dobrá zbraň. Dobre. Tu ma zabil generál Knox. Podľa... Vyzerá to tak. Tyjo, dobre mu dávame. Na čo je tu potom tá ďalšia oblasť? Dobrú otázku si položil. No, tam je trošku podozrivé. To akože buď mu odpalíme nejako oblek alebo čo, že? A on sa, on tam zdrhne. Čo je za mňou, že vidím tam tri body? Aha. Chlapici. No dobre. Radšej dobre, dostrelám. Dobre, idem tam po generálovi Knoxovi. Radšej. Oh. Aký má zmysel ísť po nich? Oh, no, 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 no. Oh. Yes! Oh. Oh. Skáš generálmi, neznášim ťa. Ty jo. Aha. A on proste vybuchol? No tak, triafaj toho medika. Ale ja ti dám military staging area. Do keľu. Tak. Aha. No tak. A zdrajme. Dobre, zdráme, ďakujem. Ah! Ani sa nechcem radšej otáčať, čo je za mňou. Horda. Nie, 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 nie. Najprv zhneme do bezpečia. Wow. No, neviem, že či to bude všetko, nezdá sa mi to. Ale vybuchol generál, že? Vybuchol. Ale Borderlands nikdy nie si istý, dokiaľ. Není rozprtený, rozmátený na úplne cudky. To je rozumné. O, čo robíme? Ja som ti musel dať nejaký... kód. Je tu vôbec napísaný? Kód je modrá, žltá, azúrová a oranžová. Modrá... žltá... azúrová. Mali sme ten kód niekde aj vidieť ozaj? Tak je to v popise. V popise? Aha, modrá, žltá, azúrová, oranžová. Kurník, už som to mal. Zase som to mal. A nemá to ísť zľava? Modrá, žltá, azurová, oranžová? Alebo toto je modrá, že by? A jen to je azurová? Tiež toto... Yes, no, je hej. To tak. Oh. With Knox out of the way, I don't need to hide my signal anymore. Find the control room overlooking the warehouse floor. The computer interface for the detonator should be there. Ooh. Oj, oj. Before you place the detonator, you need to expose the munitions to ensure their destruction. The control should be nearby. Athena, out. As soon as you place the detonator, the countdown will begin. I suggest you steal as much weaponry as you can carry before the timer reaches zero. Nevidíš? Nevidíš tú buffu vonku? To vyzerá ako jeho logo. Trošku hej, no. No, dobre. Dobre, krádeš. Spustil odpočítávanie. Ukradnúť korisť. O, o. Dobre, otvoriť všetky na... Charlie zobrať? Je tu niečo dobre vôbec? Ja to máš na čas.
Á, ne. Ja neviem, čo je dobré. Si to prirovnaj. Otvori čo najviac, otvori čo najviac, ukážte. Niečo krásne oranžové chcem vidieť. Alebo fialové, ó. Alebo legendár. Aha. Jojda! 2,5 minúty? Kopu času ešte. To ni. Máme ešte 2:13. I've never seen anything like this. T-minus 2 minutes. No tak ukážte sa. Ne. To vyzerá celkom pekne. Táto je dobrá pištovka, chceš, to je 400 damage. Pištovka? To je pištovka, ktorá má 426 damage. Revolver teda konkrétne. OK, berieme. Všetko máme? Mali by sme mať. A ešte tu je niečo. OK. Dá sa, že... Môžeme zdrhať, či? No, poďme. A kde? Dá sa, že tá ďalto. Je to jediná cesta von. Tu hore. Aha, tu je ten devastátor. Ja to sme len obišli. One minute until you are a red smear on the sand. Hurry! No, ďakujeme. Ja, počkaj, my sa máme dostať akože k východu, určite. A tu je cesta nejaká. Alebo proste máme byť... Máme len čakať túto niekde vonku. Aj dobre, no. Tak, budeme sa zabávať s Devastátorom. Aj dobre. Alebo že by tu bol nejaký iný útek, ale nemal by tu byť. No kde je ten ohňostroj? 10 seconds. Uh-oh. Počkaj! 5, 4, 3, 2, 1. To je koniec. Mám to preskočiť? Neviem, že ti tam ešte niečo bude. Bude určite. Neviem, ale môžeme to skipnúť. To by tam už bolo podľa mňa hneď. Takže... Koniec tohto? Teda ešte odovzdať to treba ísť? No. A potom zostáva iba nájsť ten tým Harry a... Veľký Drifter ako tie jediné dve. Vedľajšáky z tohto. Hej, hej. Ale ten generál bol trošku easy, nie? No, akože... Na to, ako mal veľkého mecha, alebo exoskelet na sebe? Bullet sponge. Bullet sponge. Otázka je... Kde je ten posledný tým? Moxie sa ozvala, že má nejakú prácu vraj. No tak tým pádom tam môžeme pobrať nejdeľné. Asi áno, no. A dokončí ten vedľajšak. Len by ste vedeli ľudia, keď toto odoznáme. No, ooo. Toto sú posledné vedľajšaky, ktoré budeme plniť takto na video, ďalšie už nebudeme plniť. Tieto už ostatné si poplníme, tu máme v podstate tieto dve. Veľký Drifter, hledá sa mŕtvy, tam máme len ten jedna asasina. To si už videli, tým pádom nemusíte vidieť aj toho posledného, to je proste, že len ho zabijame, že? Hej, hej. A... to dáme... Aha, tu sú ďalšie tri. Aj, do keľu. Ježiš, to je Kramerax!
No tak keď budeme mať level 60, tak tuto, tento vedľajšiak musíme ukázať, musím ukázať určite. Ale inak... 61 level. No. Je to tu aj arena? No a to, to a neviem či, či budeme. Plniť túto, či? Na video ešte? Na video už asi nie, veď to je jasné. To už na budúce budeme plniť už ďalšie DLCčko. Čiže asi tak. No hej. To, po, my podokončiavame sami vo skrine tieto vedľajšáky. Máme čo najväčší level a... Potom sa vidíme na ďalšom DLCčku, čiže...